Spoločnosť Božieho slova začala svoju činnosť na Slovensku na prelome rokov 1922-23. Teda v tomto roku slávime 100 rokov nášho pôsobenia na Slovensku a v Čechách. Nielen začiatky, ale aj roky potom sprevádzala našu spoločnosť veľká priazeň slovenských biskupov, kňazov a veriacich. Všetkým sme veľmi vďační za pomoc každého druhu, za modlitby, obety, podporu i za každé slovo povzbudenia. Samozrejme, na prvom mieste za to, čo sme dostali za týchto 100 rokov, ďakujeme dobrému Pánu Bohu. Pri pohľade na uplynulé roky vnímame pôsobenie milosti Božej na každom kroku. Veľmi si podľa mňa misionár, ktorý veľmi pekne využívajú svoje skúsenosti z daných misií pri budovaní rôznych spoločenstiev. Tieto skúsenosti rozdávajú ďalším ľuďom. Čo je podľa mňa veľmi pekné, lebo vieme sa učiť rôznych kultúr, rôznych národov. Verbistov vnímam ako takú veľmi otvorenú reholu v takom, že keď som sa rozprával s viacerými verbistami a oni si vlastne po vysviacke vyberajú miesta, že kde budú pôsobiť, tak veľa krajín tam bolo takých rozmanitých, ale neboli to proste také známe krajiny, že veľakrát mi to prišli také krajiny, trošku také trťosvet, také zastaranejšie. To ma tak veľmi oslovilo a aj ten prístup, akým oni prístupujú k tým ľuďom a ako tam medzi nimi pôsobia, mi príde veľmi taký otvorený a že idú ozaj za tými ľuďmi a sú tam pre nich. Aj mi to tak súvisí s tým Božím slovom. Prichádza Božie slovo aj do iných častí sveta a vlastne vďaka misionárom verbistom, ktorí prichádzajú do sveta svojou odvahou a hlásajú vlastne Božie slovo. Je to pre mňa rehoľa, ktorú naozaj vnímam ako práve jednu z tých, ktorá je veľmi otvorená voči ľuďom, voči ich potrebám, voči ich požiadavkám a jednak tak ako veľmi sú aj duchovným, nakoľko je to áno, rehoľa, tak isto aj práve možno potrebám takým tým bytostným životným, hej, že kedy sa starajú verbisti o to, aby ľudia, k ktorým chodia, mali jednak tú potravu duchovnú, ale práve aj tú potravu možno takú telesnú. Na ich pôsobení ma oslovuje veľmi veľa. Minimálne to, že sa vedia obetovať a darovať a ísť aj do inej krajiny. Choďte do celého sveta a hlásajte evanjelium všetkému stvoreniu. Odovzdávanie viery je niečo veľmi krehké, ale naša istota spočíva v tom, že Pán je s nami. Spoločnosť Božieho slova sa venuje práve šíreniu evanjelia vo svete. Misionári verbisti. Poznáme ich na Slovensku už 100 rokov. Sú medzinárodným spoločenstvom katolíckych misionárov, kňazov a bratov, ktoré bolo založené v roku 1875 nemeckým kňazom svätým Arnoldom Jansenom. Po celom svete dnes žije a pracuje takmer 6000 verbistov, slúžiacich v 80 krajinách sveta. Títo reholníci sa snažia žiť ako bratia a slúžia svojim blížnym. Ich hlavnou charizmou je misijná činnosť ohlasovania evanjelia a zahraničné misie. Identita misionárov verbistov je zakorenená vo výzve svedčiť o Božej láske práve v situáciách a na miestach, kde ľudia Božie slovo ešte nepoznajú, alebo ho poznajú iba veľmi málo. Ohlasujú evanjelium, prinášajú sviatosti Kristovej lásky a milosti, zriaďujú a vedú katolícke školy, vychovávajú a vzdelávajú domorodých kňazov, formujú laických katechétov a učiteľov, vedú sociálne, antropologické výskumné projekty, aby pomohli riešiť problémy mnohých kultúr, starajú sa o chorých, poskytovaní medicínskej i duchovnej starostlivosti, poskytujú prístrešie opusteným, snažia sa o prorocký dialog s ľuďmi iných náboženstiev a ateistami. Všade, kde ako misionári pracujú, prebúdzajú misijné povedomie a podporujú misijnú prácu na celom svete. Príbeh verbistov na Slovensku začal pred 100 rokmi. Odvtedy sú súčasťou života cirkvi na Slovensku. Na Slovensko prišli misionári verbisti v roku 1923 z misijného domu svätého Gabriela pri Viedni v Rakúsku. Začiatky boli veľmi skromné. Prvým miestom, kam prišli,
bola fara v Maduniciach. Potom sa presunuli do Močenku a napokon začali stavať misijný dom Matky Božej v Nitre na Kalvárii. Vterajší nitriansky biskup dr. Karol Kmeďko bol veľmi zapálený za misie a zohral veľkú úlohu pri príchode misionárov na Slovensko, ako aj pri samotnej stavbe misijného domu v Nitre. Základný kameň bol požehnaný v roku 1926 a už v roku 1928 vítal misijný dom svojich prvých obyvateľov. Myšlienka šírenia Božieho slova sa rýchlo udomácnila a vyrástla do neočakávaných rozmerov. V čase budovania domu v Nitre bol zriadený misijný dom vo Vidinej, kde študovali najskôr chovanci gymnázia a neskôr študenti filozofie. Taktiež začala formácia bratov v misijnom dome v Spišskom Štiavniku a v Nitre pod soborom bol zriadený misijný dom, ktorý slúžil ako noviciát a taktiež na uskutočňovanie duchovných cvičení. Nadšenie v priebehu rokov a prvých dvoch desaťročí skutočne rástlo a postupne odchádzali do zámoria prví misionári z Československa. Misijný dom v Spišskom Štiavniku tiež fungoval na plné obrátky. Ten spoločnosti Božieho slova poskytol a dlhodobo prenajal spišský biskup Ján Vojtašák. V misijnom dome Anunciata zriadila rehoľa, podobne ako aj vo Vidinej, štúdia dvoch ročníkov gymnázia a taktiež i noviciát pre rehoľných bratov. Do roku 1950 sa konalo v Nitre na Kalvárii viacero verejných slávností misijných rozlúčok. Počas nich odovzdal miestny biskup Karol Kmeďko misijné kríže odchádzajúcim misionárom. Najväčšia a posledná slávnostná rozlúčka sa konala v roku 1948 za účasti niekoľko tisíc ľudí. Tešili sme sa, boli sme takí, ozaj, jak sa povie, spolu zviazaní. A tým viacej sme boli zlaknutí, keď sme sa dozvedeli, že sa robí, že štátna moc nejako chce zabrániť účinkovaniu reholníkov a kňazov, že ich všetkých niekde odstránia, alebo čo. Ťažké obdobie nastalo pre spoločnosť Božieho slova a pre všetky mužské i ženské rehole v Československu v roku 1950. Postupne boli v jednotlivých etapách akcie K obsadzované a vyprázdňované kláštory a komunity. Misijné domy spoločnosti Božieho slova na Slovensku boli zlikvidované v noci z 13. na 14. apríla 1950. Konkrétne misijný dom Anunciáta v Spišskom Štiavniku a zvyšné tri domy, dva v Nitre a jeden vo Vidinej, boli zlikvidované v noci z 3. na 4. mája 1950. Likvidácia kláštorov a reholí, alebo ako to bolo v jazyku štátnej bezpečnosti, nazvané akcia K v apríli a v máji 1950 v Československu, a teda i na Slovensku, bola jednou z najväčších a najtvrdších akcií komunistického režimu proti cirkvám, respektíve teda proti mužským reholiam na Slovensku. Bola veľmi starostlivo pripravovaná ako jeden z úderov proti jednej z štruktúrnych súčasti cirkvi už po
po roku 1948. Do Podolinca sme prišli tak, že autobusy mali zalepené okna a v každom autobuse bolo 60 reholníkov a 30 ozbrojených mužov, milicistov. Pri šoferovi sedel jeden ozbrojený muž s mapou v ruke a len mu oznamoval na križovatkách doľava, doprava a tak sme sa dostali až do Podolinca. 50. roky preťali požehnanú misionársku činnosť. Zákaz reholy bol zdrvujúci. Niektorí verbisti emigrovali do zahraničia, dokončili štúdia a išli do misií. Iní pôsobili tajne. Niektorí ako diecézni kňazi, mnohí však aj bez tzv. Štátneho súhlasu. Bola to skúška pokory týchto statočných reholníkov. Rozhodol som sa teda, že budem pracovať u lesov. Keď som išiel po dedine prvý raz na traktore, ma videli ľudia a najmä deti, utekali za mnou. Im to bolo všetkým veľmi čudné, že kňaz riadi traktor. S formáciou nových povolaní v tajnosti sa začalo až po roku 1980. No zaiste každého zaujíma, že ako to fungovalo, ako sme fungovali počas totality, pretože aj vtedy boli mladí ľudia, ktorí sa zaujímali o misie. Samozrejme, nebola možnosť oficiálne formácie. Tak sa niektorí naši pátri, najmä páter Škoda, ktorý sa dostal z väzenia až v 1968. On sa začal venovať nám, terajším starším, ktorí boli tedy ešte len 30-tníci, 40-tníci. A to boli také začiatky tej ilegálnej formácie. Ja sám som potom chodieval pravidelne do Bratislavy, do seminára za bohoslovcami, ktorí mali záujem o misionárske povolanie a boli akýmsi takými ilegálnymi novicmi, ktorí sú z nich už teraz pátri našej spoločnosti. A to sme robili tak, že počas vychádzky sme sa utiahli do nejakej bytovky nejakých známych. Tam sme mali také dvoj-trojhodinové stretnutie, také noviciátske stretnutie a noviciátske hodiny. Potom sa vrátili späť do seminára a takto to fungovalo možno 2-3 roky, pokiaľ sme mohli oficiálne začať tu vo Vidinej. Nežná revolúcia priniesla slobodu, možnosti oživiť misijné domy, formáciu, kázanie duchovných cvičení, prácu s mládežou. Po roku 1989 Rehoľa verbistov obnovila rýchlo svoju činnosť. Rehoľa dostala naspäť svoj hlavný misijný dom v Nitre. Dni a mesiace po prelomových udalostiach novembra 1989 boli pre staršiu generáciu veľkou satisfakciou a akoby druhým dychom pre týchto spolubratov. Konečne môžeme robiť naplno to, čomu sme zasvetili náš život. To bolo to, čo oni v tomto momente prežívali. Bol som svedkom prvých rozhodnutí, keď sa začalo opäť s vydávaním časopisu Hlasy z domova z misií, misijných kalendárov a literatúry. Hľadali sa priestory pre noviciát a študentov. Predstavení hneď určili spolubratov, ktorí sa majú venovať formácii mladých spolubratov. Asi to nebude znieť ako preháňanie, keď po rokoch to zhodnotím, že akoby z popola povstával nový život provincie. To, čo vyzeralo v určitom období, že je určené na dožitie a zánik, prežívalo v tomto čase novú jar. Začalo sa s opravami navrátených priestorov, obnovila sa exercičná činnosť. Bol zriadený exercičný dom, kde sa konajú pravidelné duchovné cvičenia pre veriacich. Misijné múzeum slúži na spoznávanie iných krajín a života v nich. Po nežnej revolúcii roku 1989 mnohé rehole s nádejou pozerali do budúcnosti a chceli obnoviť svoju činnosť.
Samozrejme, k tomu bolo potrebné, aby mali niektoré budovy, pretože začali sa hlásiť mladí chlapci, ktorí mali záujem o misionárske povolanie a bolo ich treba kdesi ubytovať. Ak sa dobre pamätám, tak zo všetkých reholných spoločností na Slovensku spoločnosť Božieho slova bola prvá, ktoré sa podarilo dostať do užívania tento dom vo Vidinej. Ešte pred prijatím reštitučného zákona o navrátení cirkevných budov. Veľkú zásluhu na tom má páter Štefan Gerboc, ktorý bol vtedy kňazom Rožňavskej diecézy a dobre sa poznal s pánom Štefanom Kružliakom, poslancom Slovenskej národnej rady. Po dohode s páterom provinciálom Babínom sa pokúsili o to nemožné, aby získali späť túto budovu na účely formácie. A tak v auguste už mohli nastúpiť prví novici. A odtedy tento dom slúži ako formačný dom noviciatu. Popri tom, samozrejme, kňazi plnia aj tú funkciu, pre ktorú bol tiež ustanovený. To znamená duchovnú správu tunajších veriacich a tiež sa tu organizujú duchovné cvičenia. Predovšetkým vedie pater Barát, ktorý má individuálne sprevádzané duchovné cvičenia, ale tiež tu majú duchovné cvičenia naši spolubratia, prípadne kňazi, ktorí požiadajú, že by tu si chceli urobiť duchovné cvičenia. Aj keď nás nebolo veľa, už v roku 1992 prví spolubratia dostali misijné určenia a odchádzali do misií. V 90. rokoch vzniká projekt Misijné prázdniny, kde mládež z celého Slovenska sa má možnosť v lete stretnúť s misionármi a prežiť prázdniny u nich. Po roku 1989 sa otvorili obrovské možnosti pre prácu s mládežou v rámci katolíckej cirkvi. A myslím, že do roku 1995 sa toho až tak veľa nedialo, preto sme prišli s nápadom zorganizovať pre stredoškolskú mládež misijné prázdniny. Bol to taký trojdňový program pre mladých ľudí, ktorí majú túžbu spoznať misionárov, to, čo sa deje v misiách a zapojiť ich takto do tohto veľkého diela cirkvi. Myslím, že to bol nádherný projekt, ktorý sa ujal a ktorý prilákal stovky mladých ľudí. Mnohí mladí práve cez misijné prázdniny si našli cestu k misiám. Verbisti rozšírili svoju pôsobnosť medzi vysokoškolskou mládežou a pod vedením pátra Milana Bubáka vzniklo Univerzitné pastoračné centrum v Bratislave, Mlynskej doline. Je to najväčšie univerzitné pastoračné centrum v Európe. Taktiež zohráva významné miesto formácie nových generácií inteligencie, práce s Božím slovom, potreby misijnej práce a evangelizácie univerzitnej mládeže. Nás, ktorí sme sa do toho pustili, na začiatku presiahla. Sme začali čudovať, do čoho to vlastne ideme. Niekedy človek urobí vec, ktorú si nevie domysleť, ale nakoniec sme do toho išli a sme to dotiahli do konca. No tak o čo išlo? No tak bolo po páde komunizmu, vyžadovali sa mnohé zmeny alebo iniciatívy. No a tak jedna z tých iniciatív bola, že sväté omše na internátoch, ktoré tu boli aj sú, tak študenti chceli mať svätú omšu niekde, v nejakom priestore, a teda aj kňaza, ktorý by chodil tie sväté omše slúžiť. Si sa pýtal na myšlienku, takže tá myšlienka vlastne je v tom texte, ktorý je pokladan za mission statement, alebo základný text, na ktorom toto centrum vyrástlo, a teda ten sa zrodil v roku 97. To je rozvinuté heslo alebo výrok pána Ježiša z Jánovho evanjelia, že prišiel som, aby mali život, aby mali plnosti, čiže Ján 10:10. Život plnosti. Zmyslom tohto centra je poskytovať ľuďom, študentom, ktorí tu prichádzajú, rozvoj života alebo dar života v plnosti. Tak toto je teda naše UPCčko, tu sa môžeme stretávať, máme tu veľa aktivít, spoločne tu budujeme vzťahy.
a je to naozaj také veľmi dobré miesto pre študentov a spoločne to môžeme rásť aj na našej ceste k Bohu. Ako pre študenta je toto miesto pre mňa skvelou príležitosťou na to sa stretávať s ľuďmi, ktorí veria v to isté, čo ja. A tak teda môžem budovať aj seba, aj spoločenstvo a takisto sa nachádzať v nejakej svojej službe, ktorú do budúcnosti chcem konať v cirkvi. UPC je pre mňa miesto prijatia a miesto naplnenia. Našla som tu množstvo úžasných kamarátov, s ktorými som strávila veľa úžasných chvíľ. A práve cez týchto ľudí spoznávam, ako veľmi nás Boh miluje a aký živý je. Univerzitné pastoračné centrum svätého Jozefa Ferrana de Meca v Mlynskej doline som prevzal po pátrovi Milanovi Bubákovi. Viedol som ho ďalších 9 rokov. Som mu vďačný za tento nádherný projekt pre mladých ľudí, hlavne vysokoškolákov, ktorým pomáhal, ako sa učiť žiť život v plnosti. Boli to skutočne plodné roky, kedy sme spolu s rôznymi tímami mladých ľudí, vysokoškolákmi, snažili sa položiť ďalšie piliere tohto centra, ktoré vlastne dnes ráta okolo 24 tímov, ktoré tam naplno pôsobia, či už je to misijný, adoračný, modlitebný, chválový a rôzne ďalšie týmy, detské katechézy, ktoré robia pre mladých ľudí, teda bývalých študentov, ktorí tam už prichádzajú so svojimi deťmi. Toto centrum je skutočne v Mlynskej doline veľkým požehnaním, pretože prináša mladým ľuďom možnosť trávenia jednak voľného času, ale predovšetkým rozvíjania sa po duchovnej stránke. UPCčko dalo príležitosť mnohým mladým ľuďom sa angažovať v dobrovoľníckej práci, zapojiť sa účinne do jeho chodu a takisto dalo príležitosť množstvu kňazov, mladých kňazov, či už zo Spoločnosti Božieho slova, alebo aj od jezuitov, prípadne gréckokatolíkov a aj diecézy, angažovať sa a pracovať pre mladých. Bola to veľká výzva aj pre nás kňazov, takže som Bohu za to vďačný. Verbisti konajú misie i na Slovensku. Pod vedením misionárov verbistov sa po páde totality začali konať desiatky až stovky ľudových misií. To sú duchovné cvičenie pre celú farnosť. To je podelený čas, v ktorom to ľudia, veriaci budú alebo intenzívnejšie prehlbovať tú svoju vieru. Aj tiež je to čas, aby urobili hodnotenie na tú svoju vieru. To robíme od nedele do nedele, rôzne témy. A takéto veci v Indonézii ja som ešte nevidel. Skôr tam toto tá klasická misia, klasické veci a aktivity. Ale podľa mňa to sú dobré veci a už dlho som rozmyslel, dalo by sa aj takto robiť aj v Indonézii. Sú tam rôzne témy, ktoré rozoberáme počas toho týždňa. Prvý deň začíname s tým, že Boh prichádza k nám, Boh nás má rád a Boh nás hľadá. Náš Boh je ten, ktorý nás hľadá a celé písmo o tom nám hovorí. A hneď na začiatku knihy Genesis Boh prichádza. Keď Adam zhrešil, prichádza a pýta sa Adam, kde si. V podstate toto je takým jadrom, že čo by som tak povedal, že ľudový misí, že aby sme si uvedomili, že Boh nás hľadá, Boh nás má rád. Samozrejme potom aj sú témy ako riech a spása človeka Ježišovi Kristovi, ako ten pád človeka potom. A Pán Boh nám poslal svojho jednorodeného syna, aby nás spásil. Udomujeme si našu hriešnosť a udomujeme si, že môžeme sa vždy vrátiť Pánu Bohu, hoci akej našej životnej situácii, našim rozhodnutím a ujímať Pána Boha. On nám prichádza naproti, ako ten otec v tom podobenstve marnotratného syna. Do roku 1999 mali verbisti formačnú komunitu na Špitálskej ulici v Bratislave, potom na Vančurovej ulici. Potom sa však verbisti usadili vo svojom novom misijnom dome v Petržalke a teda od 2001. majú svoj misijný dom i v hlavnom meste Bratislava. Tento dom slúži na formáciu bohoslovcov pripravujúcich sa na misijné povolanie.
Náš tento dom je dom pre nás kňazov a seminaristov, teda kňazi, ktorí pracujú v pastorácii v tomto mieste, v našom kostole, pre veriacich, ktorí prichádzajú na Krupinskú ulicu do nášho kostola Sv. Arnolda Jansena. Takisto aj kňazi, ktorí pracujú medzi univerzitnými študentmi UPS-čku v Mlynskej doline. Naši seminaristi chodia do školy na univerzitu, na teologickú fakultu a potom po vysviazke idú do rôznych častí sveta ako misionári. Je to miesto alebo aj ten čas nielen vyhradený pre štúdia, ale zároveň aj preto, aby sa formovali po tej duchovnej stránke, prehlbovali sa vo svojom povolaní, ale takisto rastli aj spolu ako spoločenstvo a komunita. Tak kňazské povolanie vnímam rovnako ako každé iné povolanie, že je to odpoveď človeka na nejakú hlbokú túžbu a prežiť taký zmysluplný život. A to kňazské povolanie je vlastne takisto jednou z možností, ako možno prežiť radostný a šťastný život. U mňa osobne došlo k takému uvedomeniu si aj tej biblickej výzvy, že žatva je veľká a robotníkov málo a zároveň aj také túžby slúžiť Bohu, službe ľuďom. A to si myslím, že to je to kňazské povolanie, že žiť ten vzťah s Bohom, ale zároveň tu byť aj pre tých ľudí, pre všetkých rovnako. Keď sa ma spýtajú, ako si ma povolal Pán, tak si spomeniem na to, ako som bol v tom procese rozlišovania. Keď som ešte nevedel, či si ma volá za kňaza, či nejakým iným smerom. A tak som mu odovzdal rok svojho života s prosbou, Pane, ukáž mi, aká je Tvoja vôľa. Rok, ktorý som odovzdal Pánovi, bol potom o niekoľko dní pápežom Františkom vyhlásený za rok zasveteného života. A práve to sa ma hlboko dotklo. Som cítil ako taký Boží dotyk, ako jeho usmerňujúce vanutie. A veľmi sa ma dotklo, keď v tom roku som bol na Svätej spovedi a po Svätom príjmaní som sa modlil. A vtedy mi Pán dal porozumieť slovám modlitbe, ktorú mi vložil do srdca. Pane, požehnaj ma, správ ma požehnaním. Dal mi pochopiť, že to požehnanie, ktorým sa mám stať, má byť prostredníctvom kňazskej služby. Rehoľa verbistov je medzinárodná. Preto prijímajú i zahraničných bohoslovcov, ktorí študujú na Slovensku teológiu. Interkulturalita je reholi verbistov veľmi vlastná a stretnete sa s ňou u nich doslova na každom kroku. Lejťa chúng con ở trên trời, chúng con nguyện dâng cha cả sáng, nước cha chỉ đến, ý cha thể hiện dưới đất cũng như trên trời. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. Každoročne obnovujú svoje rehoľné sľuby čistoty, chudoby a poslušnosti, až kým zložia doživotné sľuby pred diakonskou a kňazskou vysviackou. Prosíme ťa, všemohúci Otče, udel týmto svojim služobníkom hodnosť kňazstva. Obnoví ich srdciach ducha svetosti. Verbisti sú súčasťou miestnej cirkvi a pôsobia okrem misijných domov i vo viacerých farnostiach na Slovensku. Napríklad v Terchovej, Cerovej, Nitre Kalvárii, Vidinej, farnosti Povýšenia Svätého Kríža v Petržalke
a na ďalších miestach, kde slúžia pre duchovné dobro ľudí. Súčasťou slovenskej provincie verbistov je i Česká republika. Ide tu hlavne o pôsobenie vo farnostiach Nových Hrozenkov, Veľké Karlovice, Halenkov, Kolín, Praha a Mimoň. V Českej republike sa verbisti venujú i vietnamským komunitám v Prahe, Brne i ďalších mestách. Pravidelne ich navštevujú, zaujímajú sa o ich život, udržujú vieru, ktorú si priniesli z Vietnamu. A niekedy pozrieme, pracujeme spolu na mesi v Česku, v Praze, nebo v Chebu, kde je tam má patron. Tak no, to je důležité pro komunity. Máme asi tak 70 000 vietnamských větších komunití v České zbliže. My dneska slavíme měsíc svatou v Praze, protože komunity křesťan katolický komunita z Praha dostal svatý Josefa jako patron, jako boss. Protože tady jsou dva naši osoby, tak každý týden máme mše svatou vietnamskou. A to právě díky společenství Božího slova, že naši osoby byli tady. Hodně to znamená pro vás, když máme tady dva kapelny. Oni jsou moc hodní a jsou moc poctiví. A každý dělá pro nás každou sobotu jako svateční mši a jsme to, za to velmi rádi a jsme taky za to velmi vděční. Verbisti v rámci možností robia svoj apoštolát podľa vzoru zakladateľa Arnolda Jansena Cestlač. Samozrejmosťou sa stalo pôsobenie cez moderné prostriedky sociálnych sietí a webových stránok. Spoločnosť Božieho slova v celom svete je veľmi známa tým, že napríklad editoriál Verbo Divino v Španielsku vydáva Biblie, tlačí Biblie do celej Latinskej Ameriky a do celého sveta. A takisto aj naša slovenská provincia má medzi prioritmi aj to, aby sme šírili Božie slovo, či už cez rôzne knihy, hlasy z domova misií. Keď prišli pred 100 rokmi prví misionári do Madunic zo spoločnosti Božieho slova, prišli z Rakúska, z Mödlingu, zo Sant Gabriela, tak už pred nimi tu boli kalendáre, ktoré vydávala spoločnosť Božieho slova. Takže aj dnes v našom vydavateľstve môžete sa oboznámiť a zabezpečiť si a poznať Božie slovo práve cez hlasy z domova, z misií, cez rôzne knihy, životopisy našich pátrov, ktorí pracovali v misiách. Taktiež naši bohoslovci vydávajú krásny časopis Mladý misionár. No a samozrejme, každý rok sa vydávajú aj misijné kalendáre, či už je to knižný kalendár, kde sú príbehy misionárov, ktorí pôsobia vo svete, alebo je to nástenný kalendár, alebo kalendár mladého misionára. V druhej dekáde nášho storočia vzniká misijná rodina. Sú to laickí spolupracovníci, ktorí pomáhajú verbistom na Slovensku i v misiách pri odovzdávaní Kristovej blahozvesti. Nieraz sú to ľudia z farnosti, kde verbisti pôsobia, bývali študenti z UPC, alebo tí, ktorí kedysi absolvovali s verbistami misijné prázdniny. Z jednou aktivít, ktoré sme ako misijná rodina rozbehli, je vlastne misijná káva, ktorá je po nedeľných svätých omšiach.
Takže po každej osmičke, desiatke a teraz aj 11-15. A táto káva je takým prostriedok, ako budovať spoločenstvo s ľuďmi, ktorí sú v kostole, ale aj s kňazmi, pretože kňazi vždy po svätých omšiach vystupujú, teda vstupujú medzi ľudí a rozprávajú sa. A tak vlastne môžeme sa navzájom spoznávať a budovať spoločenstvo, kde nie sme si už iba neznámi, ale sa môžeme na seba aspoň usmiať, keď sa vidíme. Ja aj moja rodina sme súčasťou mladšej skupinky misijnej rodiny, ktorá pôsobí spolu so staršou skupinkou pri misijnom dome svätého Arnolda Lajnsena v Bratislave. A naša mladšia skupinka vznikla možno takou našou prirodzenou cestou, keď sme hľadali čo ďalej, potom ako sme skončili univerzitné pastoračné centrum, kde sme jednak fungovali s patrami verbistami, ktorí sa stali našimi priateľmi, otcami, možno duchovnými vodcami. A tak prirodzene sme sa, podľa mňa taká väčšia skupinka, ocitli tu a radi sme sa zapojili do aktivít, ktoré tu fungujú. Sú tu aktivity pre mamičky, pre rodiny, pomáhame, keď sa dá, aj pri táboroch mládežníckych, pre ministrantov a taktiež naozaj podľa toho, čo nás oslovia. Teším sa, že tu môžeme byť a že môžeme pomáhať misionárom, ktorí sú vo svete, ktorí potrebujú našu pomoc. Ja sa tak veľmi teším, že máme tu misionárov, že takéto veci organizujú a ja sa teším aj pre misijná rodina, že tu je toto spoločenstvo veľké, krásne, ktoré tu všetci tvoríme s patrami. Nech Pán Boh požehná toto dobré dielo, ktoré je tvorené misijným a ide to ďalej. Slúžime svojimi darmi, rozvíjame ich a potešujeme seba aj ostatných a všetko to robíme na chválu Božiu. A je to taká naša služba ostatným, aby sme len neprimali, ale aj dávali. S vďačnosťou za Božiu milosť, ktorá nás nikdy neopustila, sa dá povedať, že spoločnosť zapustila korene, ktoré nám dávajú nádej do budúcnosti. A aká je naša vízia? Predovšetkým to, o čo sa usiloval náš zakladateľ, otec Arnold Jansen. Rozpoznávať, čo je Božia vôľa pre nás dnes. Odkiaľ prichádzajú výzvy, ktoré by sme nemali prepočuť. Čiže nezostávať len pri tom, čo sa vždy robilo, ale vo vernosti tvorivo vnímať potreby našich čias. To ako prvé. Potom neprestávať ohlasovať evanjelium, lebo opäť ako otec Arnold zvykol pripomínať, ohlasovanie evanjelia je prvým a najväčším skutkom lásky k blížnemu. Evanjelium nás učí všímať si tých najbiednejších, na okraji, a priblížiť sa k ním Ježišovým štýlom. A do tretice, učiť sa spolupracovať v našej službe s inými, lebo misia nie je individualizmus, ale svedectvo spoločenstva, ktoré sa necháva viesť mocou Ducha Svätého. Nech práca v Božej vinici pokračuje. Bohu vďaka za spoločnosť Božieho slova na Slovensku. So zakladateľom svätým Arnoldom Jansenom sa môžeme v srdci modliť jeho modlitbou a prosiť o ďalšie požehnanie. Pred svetlom slova a duchom milosti nech ustúpi temnosť hriechu a noc neveri a nech žije srdce Ježišovo v srdciach všetkých ľudí.